Čaute, tu je Apple Dash. A dneska v tomto špeciáli vám ukážeme, ako rozmraziť ľad, v ktorom je nejaký poník. Takže nasledujte. Pokus číslo 1. Zapereme to o zem. Tak to skúsim. Dobre, poďme. Prvý pokus dopadol, nič moc. A druhý pokus dopadol Celkom dobre. a teraz skúsime trochu jemnej. A teraz to pôjdem rozbiť. No, to je už lepšie. A teraz tak pomalinky. To ma nebaví. A Apple, Skúsim to ako ty, lebo. funguje to? Á, pozri na to. Aj na to moje. Ide to fakt pomaly. Prvého poníka máme vonku, ale ako vidíte, ešte je okolo neho nejaký ľad, takže musíme ho odbiť. Teraz vám ukážeme zrýchlené zábery. La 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 la. Zradi sa tu rozlietava ľad. Aj to je. Aj to je. A teraz máme z toho pekné ľady. To sa na toto teplé obdobie hodí. Trošku tam omáčam, či? A pozrite si aj ďalšie video od Apple Dash. My sa tešíme a dúfam, že aj vy. No a ešte nezabudnite aj na Pinkie Pie, ktorá je semka.